Aha, už to. No poď. Žofia, pekná buď. Aha, teta. Prihovor sa jej. Žofia, som sa jej prihovorila. Ahoj, zlatíko, ahoj, lásko, ahoj. Čo robíš? Zaznám sneženia. Poď, Žofinka. Cika, kaká. Vidíš, ako šteká? Prestaň. No, dobre. Čakaj, teraz teba. Neviem, či to môžem tak otočiť. To je čo? A už cika. Dívaj sa. Daj dieťaťu do ruky hračku, no. A teraz ty mňa, lebo ja som ešte není ani na žiadnom zábere. Žufa! Poď, Žofinka, teta nás otočí. Dívaj sa, herečka. Herečka. Počkaj, teraz nevidím teba. To sa nedá zoomnúť? Dá sa, ako si ale neviem. Tam je malý havinko, no. Tak poď ku mne. Iva so Žofou na prechádzke. Dosť už. Som iba začala. Cez obednejšiu prestávku Ja som chcela, že... chodí Iva poctivo venčiť Žofu. Už sa ide byť Žofinka, lebo tam je malý psík, vidíš? Tak poďme dookola. Ale ja som iba chcela ho na snehu. Nemám ho na snehu ešte, vieš. Daj, vypni. Veď ju natáčam. Nech ťa povlačí to vedu. Teraz si ho mala, tam sa zaborila. Žofík. Žofinka, koľko snehu. Žofia. Cika. Počkaj, ide kakať. Ide kakať. No, tak to nemusíš ho... To hlavne nemusíš ani zbierať, prosím, z toho Ale snehu. no, však sa tam detka